Ochladilo sa nám a myslím, že v tomto studenom počasí každému padne vhod dobrá polievka. Podarilo sa mi zohnať takýto nádherný hovädzí chvost. No, je dosť veľký, takže ho rozdelím na trochu menšie kusy. Mrkvu, petržlen a kalerát nakrájam na trochu väčšie kúsky. Cibuľu rozrežem na polovicu a stopkový celér tiež nakrájam na trochu väčšie kusy. Do hrnca so studenou vodou naukladám naporcovaný hovädzí chvost. Hrniec zakriem pokrievkou a vodu spolu s hovädzím chvostom v hrnci nechám zovrieť. Keď voda zovrela, odobral som penu, ktorá sa v hrnci urobila. A do hrnca som pridal všetku nakrájanú zeleninu. Pridal som aj 2 kúsky popkového listu a 2 strúčiky cesnaku. Nakoniec som polievku dochutil solou a čerstvo namletým korením 4 farieb. Hrniec som zakryl pokrievkou a teraz polievku nechám variť, až kým nebude mäso odpadávať od kosti. Môže to trvať odhadom také 3 hodiny. Z uvarenej polievky som vybral hovädzí chvost a mäso som obral od kostí. V hrnci som nechal zovrieť vodu, osolil som ju a v slanej vriacej vode som uvaril
cestoviny do polievky podľa návodu. Uvarené cestoviny som opláchol pod studenou vodou, scedil som ich, všetko mám hotové a do taniera môžem naložiť mäso z hovädzieho chvosta, polievkové rezance, a samozrejme vývar so zeleninou. Ak sa rozhodnete urobiť túto výbornú polievku z hovädzieho chvostu podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarila. No a nakoniec vám ako vždy zaželám už iba dobrú chuť.